nahrávanie. Dobre, spustil som nahrávanie, hádam aj s audiom. A jo. A ja dám opätovne zdieľať moju obrazovku. Tentokrát to bude celkom asi veľký board na mojej obrazovke, pretože mám tu veľa pracovných vecí teraz otvorených. Ale tak ako nie je to niečo, čo by úplne vadilo. OK, takže tentokrát by sme sa mali porozprávať o tom, že keď máme už narobené, takže pozrieme sa na astrofotografiu z pohľadu akoby tých dát. Že predtým sme sa rozprávali o tom, že čo je taká typická astrofotografická výbava, že to obsahuje povedzme nejakú montáž, nejaký stojan, nejaký objektív, nejaký scope guidačný a podobne, až vlastne čo je význam jednotlivých týchto častí. Čo je ale akoby ten výsledok, je, že vlastne my získame nejaké obrázky a tie chceme nejak spracovať. Bežne by si človek povedal, však urobím jednu veľkú snímku, povedzme, že tú snímku nechám exponovať 10 minút a mám akoby hotovo. Že vlastne typicky, keď idete do prírody, tak robíte jednu snímku a ďalej s ňou nepracujete. Ale v skutočnosti, tak ako sa vo fyzike hovorí, že jedno meranie, žiadne meranie, tak vlastne aj tá astrofotografia nie je nič iné, iba akoby meranie svetla. Vlastne akoby, že keď sa budete učiť do budúcna povedzme spracovať nejaké merania vo fyzike, tak strašne veľa tých meraní a spracovanie tých meraní sa dá akoby pripodobniť niečomu, čo sa robí práve v astrofotografii a najmä v tom spracovaní tých snímkov. Ide o to, že každý snímač, každá optika, čo sú vlastne akoby časti našej aparatúry alebo časti nášho meracieho prístroja, pričom to, čo meriame, je svetlo, má nejaké chyby, ktoré zanáša do toho signálu. Už len to, že napríklad obloha nejak svieti, tie šošovky nie sú dokonalo vybrúsené, sú tam nejaké, akoby, že musím to svetlo vlastne orezať, tam vznikajú nejaké ďalšie optické efekty, ten snímač má dokonalú citlivosť všade na všetkých miestach rovnako, takže musím nejak pracovať s týmto všetkým. Minulé už som spomínal nejaké také pojmy ako dark snímky a flat snímky a podobne, tak teraz to nejak akoby opäť zopakujem a nejak si ich aj ukážem, ako reálne vyzerajú. A potom následne ukážem, ako pracovať s nejakým programom, ktorý dokáže spracovať astrofotografické snímky. Takže predstavme si, že zoberiem ten foťák a namierim ho na oblohu a začnem snímať jednoducho. A začnem snímať napríklad obrázok nejakej hmloviny. Tak mne dopadajú fotóny z tej hmloviny na snímač a vlastne vytváram nejakú teda snímku. A táto snímka je zaťažená rôznymi chybami. A túto snímku toho objektu pri nejakom nastavení expozície, pri nejakom nastavení clony a pri nejakom nastavení expozičného času volám tzv. Light snímok. Light z toho, že taký snímok toho svetla, ktoré chcem snímať. Takže ja teraz ukážem, ako taký typický light snímok vyzerá. A vyzerá nejak takto. Toto je snímok hmloviny M16 a M18, ktorý som urobil toto leto. A takže je to snímok z dosť starej kamery digitálnej, takže ako ten šum je značne viditeľný, ale je to akoby na už celkom slušnej montáži a s dobrým guidingom, takže vlastne je to snímok s dlhou expozíciou a tie hviezdy sú dostatočne ostré. Ale sú extrémne zašumené. A vlastne ako ten šum je jedna z tých hlavných vecí, čo odstraňujeme o spracovaní. Toto je hmlovina M16, takže taká zaujímavosť spomínam, toto je hmlovina M16 a práve tieto tu časti, ktoré možno nie sú až tak výrazné teraz, ale takmer istotne ich tam rozpoznáte, sú stĺpy stvorenia, čo je aj taký ten slávny obrázok od Hubbla. Keď ste niekedy videli snímok z Hubbleho teleskopu, tak toto bol jeden z prvých, ktorý vykonal. Samozrejme, v jeho prípade ten snímok bol o mnoho krajší, to je to fakt iba tak mierne badateľné. Tak. Jeden z hlavných zdrojov šumu, alebo teda nejakej chyby týchto obrázkov, asi to ešte raz môžem ukázať. Na týchto snímkoch určite vidíte, že je tak veľa takých rôznych farebných bodiek. Tieto farebné bodky nazývame šum a môžu mať rôzne príčiny vzniku. A jeden z najčastejších je vlastne tzv. Temný prúd, čo je vlastne tvorba elektrónov, alebo nejaká excitácia alebo vyrážanie elektrónov v tom čipe, v tom snímači, ktoré je spôsobené iba tým, že ten čip má nejakú teplotu. Pretože keď má niečo nejakú teplotu, tak sa vám veľa vecí hýbe.
A čím je vyššia teplota, tým viac vecí sa tam hýbe. Vlastne na tej samotnej atomárnej úrovni. A práve keď ten čip sa zahrieva ešte navyše, tým, že tam vlastne je nejaká elektrina, ktorá tým prúdi, tak sa môže zahriať na povedzme 30-40 stupňov a vtedy už naozaj extrémne šumí. A tento šum voláme vlastne temný prúd, pretože vlastne nie je vyvolaný svetlom. A teda snímky takéhoto temného prúdu nazývame dark, čo vlastne znamená v angličtine temný. Tu si práve o tom jeden takýto snímok. A nie ako vám to zobrazí, ja som teraz tento snímok darku extrémne priblížil a mal by ste vidieť, že je takmer celý čierny, ale je tu veľké množstvo farbných bodiek. A ide o to, že tento šum je iba akoby, že on nie je úplne náhodný. Že bežne šum, keď sa bavíme o nejakej zložitejšej fyzike alebo štatistickej fyzike, tak bežne šum má byť úplne náhodný, ale na snímači ten šum častokrát podlieha nejakému rozloženiu, že je to niečo ako keď ste si povedali, že ľudia na Zemi sú rozprostretí náhodne, ale nie je to pravda, pretože oni sa častokrát nejak ako zgrupujú do miest a dedín. A takisto aj tento šum sa vlastne zgrupuje do nejakých maličkých zhlučkov, kde sa vyskytuje častejšie ako niekde inde. Takže vy keď máte snímok tohto šumu, ktorý vykonáte tak, že urobíte snímku za rovnakých nastavení ako ten light snímok, ale máte zakrytú krytku, aby vám tam nedopadlo žiadne svetlo, tak urobíte vlastne snímku iba toho šumu. A teda vidíte, kde je ten šum koncentrovaný, alebo že kde sa bežne nachádza. To nie je všetko, pretože ďalším zdrojom šumu je aj analogovo-digitálny prevodník. To je vlastne akoby, keď si spomínate na tú analogiu, to je ten odmerný válec, ktorý vlastne meria počet elektrónov na tom snímači. A ten taktiež, tak ako bežný odmerný válec, nemá akoby nekonečnú presnosť, ale má on tam ako nejaké risky, keď si to predstavíte. A keď náhodou ten počet elektrónov nie je medzi dvoma riskami, tak sa musí rozhodnúť, že kde vlastne to odmeria, aké číslo tomu prisúdi a vlastne tam vzniká nejaká chyba. Táto chyba, to poviem dopredu, je zvyčajne extrémne malá, čo sa týka bežných digitálnych fotoaparátov. A ešte má takú zvláštnosť, že táto chyba akoby taká, že ona spája dve chyby naraz, pretože ona spája jednak akoby ten šum toho odmerného válca, že akoby neviem, kde presne, na akej riske mám tú hladinu elektrónov, ale zároveň kvôli nejakým akoby technickým záležitostiam vy musíte vždy na začiatku do toho odmerného válca naliať akoby nejaké prvotné množstvo vody. Predstavte si, že chcem odmerať, koľko vody mám povedzme v hrnci a mám odmerný válec, tak neviem iba naliať celý ten hrniec do toho odmerného válca, pretože môže sa stať, že v tom hrnci nemám žiadnu vodu a potom by ten snímač nevedel, ten odmerný válec by nevedel merať, pretože on akoby nevie odmerať nulu. Takže sa vždy naleje akoby, povedzme, že naleje sa vždy deci vody do toho odmerného válca a až potom tam lejem z toho hrnca, ktorý chcem odmerať. Takže vlastne každý ten pixel na tej snímke má už dopredu v sebe povedzme nejaký počet elektrónov, ktorý tam ja dodávam. To je akoby nejaká technická záležitosť, ktorá sa proste musí vykonať. No ale vlastne akoby, keď si uvedomíte, tak to, že tam nalejem nejakú vodu dopredu a plus tá diska nie je úplne presná, tak vlastne je to ďalší zdroj šumu. A tento šum sa nazýva častokrát ako bias, píše sa to ako biase, alebo offset, ako offset. Takže vidíte to buď pod jedným alebo druhým názvom. Tento šum je o mnoho menší ako typický temný prúd, čo sa týka pri bežnej astrofotografii, ale pri vedeckých aplikáciách býva napríklad už väčší ako temný prúd, ako ten dark snímok. A takýto snímok tohto šumu získam tak, že opäť zakryjem krytku, ale fotím pri čo najmenšej možnej expozícii. To je kvôli tomu, že vlastne temný prúd je tým väčší, čím je dlhšia expozícia. A teda keď chcem mať snímky iba čisto tohto biasu, tak vlastne musím mať čo najmenší temný prúd. Takže musím dať čo najmenšiu expozičnú dobu. Napríklad táto snímka je robená pri expozičnej dobe 1/4000. To znamená, že vlastne oproti tomu, že tá klasická snímka bola robená 3 minúty, tak je to ako neporovnateľne kratší časový úsek, takže si môžem povedať, že vlastne tu nie je žiaden temný prúd. A neviem, nakoľko je to dobre vidieť, ale keď tú snímku priblížim, tak je tu opäť vidieť nejaké bodky farebné, ale je ich menej a sú menej výrazné ako pri tom temnom snímku.
A posledný zdroj chyby je samotná optika alebo nejaká interakcia optiky a snímača, čo je práve to, že tá šošovka nie je dokonalo vybrúsená, samotné to sklo napríklad nie je dokonalo akoby premiešané, že ten povlak na tých sklách nie je akoby úplne správne nanesený, alebo aj to, že ten snímač má nejaké ako, že napríklad rohy snímača môžu inak reagovať na svetlo ako napríklad stred snímača. No a ja ako zistím, že vlastne, ako zistím, že tá snímka má nejakú takúto chybu, no musím odfotiť niečo, čo viem, že by malo produkovať snímok, ktorý je čisté biele svetlo, ako by všade rovnaké. Takže ja zoberiem nejakú vec, ktorá viem, že svieti na každom mieste rovnako, napríklad LCD panel, prázdny, čistý, a urobím snímku LCD panelu a následne vlastne, keď tá snímka vyzerá nejak tak, že rohy sú povedzme trošku tmavšie, to tak veľmi nevidno, bo toto tak nie je vidno, pretože ja používam akoby značne kvalitnú optiku, ale na nejakých starších snímkoch to bolo značne badateľné. To vlastne môžem skúsiť rýchlo nájsť, nejakú staršiu snímku. Tak tá snímka mi vlastne presne prezrádza, že ako sú jednotlivé časti snímača citlivé a kde je chyba optiky a podobne. Nie tak vidno. Sekundičku. Už vlastne som odstránil z pevného disku, som zalohoval všetky staršie snímky, takže OK, tak už nenájdem staršiu. Ale približne uvidíte, keď budeme pracovať v tom software, pretože ten software akoby, on vám ukáže tie snímky, ako, že vám zvýrazní tie chyby, takže to bude ľahšie viditeľné. Takže to je akoby ten základ a potom ďalšiu vec, čo si treba uvedomiť je, že čo je to vlastne fotografia. No fotografia nie je nič iné, iba vlastne obrovská excelská tabuľka, alebo proste taká obrovská tabuľka čísel a každé to číslo vlastne reprezentuje jasnosť toho pixelu, ktorý to odsnímal. To znamená, že vlastne fotka nie je nič viac ako len proste nejaký matematický objekt, alebo proste nejaký objekt s číslami. A čo sa dá robiť s číslami? No s číslami sa dá robiť matematika. A práve to je vlastne, akože celé spracovanie fotografií nie je nič iné, iba proste práve táto matematika. Ja skontrolujem, či na to nie sú žiadne otázky. Zatiaľ nie. A jeden z takých programov, ktorý vlastne slúži na spracovanie fotiek, je Serial. Ja som začal Serial používať asi len pred rokom, ale ak sa chcete naučiť vlastne dobre spracovať fotky, ak chcete akoby, že vy ste práve ako na tom astrokrúžku teraz tu, tak vlastne Serial vás ako nejak tak mierne aj učí, že ako vlastne funguje nejak tak celkovo tá veda vlastne za tým spracovaním snímok. Je ešte jeden program, ktorý akoby, takže Serial je zadarmo, to je akoby veľká výhoda. A je to vlastne nový program, že vlastne akoby on sa vyvíja iba posledných pár rokov. Eventuálne dlhé roky kráľoval tejto bezplatnej scéne astrofotografických programov Deep Sky Stacker, ktorý, nová verzia, dobre vedieť, ktorý vlastne opäť vyšiel zadarmo a bol vyvíjaný už dlhé roky, ale že to, že je starý, je na ňom trošku vidieť. On napríklad, že to, ako viete spracovať tie snímky, tak na to existuje veľké množstvo postupov. Nie iba postupov v rámci akoby, že čo s nimi môžete robiť vy, ale akoby tých matematických postupov. Matematický postup sa v všeobecnosti označuje ako algoritmus, to ste asi už niekedy počuli. Takže algoritmus je vlastne matematický postup, alebo niečo ako taká kuchársky recept ale pre matematiku. Taká odbočka že, do histórie, že algoritmus je odvodený z arabského mena algorizmy, čo bol matematik v arabskom svete, potom ako zanikla antické Grécko a antická vzdialenosť. Ale to je taká odbočka pomimo. Takže povedzme, že keď chcete spracovať astrofotografické snímky, chcete mať bezplatný program, pretože vlastne ako
doma na to si kupovať nejaké programy za pár tisíc, tak Deep Sky Stacker bol niekedy akoby najpopulárnejší. Ešte existoval vlastne jeden, ale ten bol dosť ako málo využívaný. Volal sa Registax. On akoby aj bol určený trošku na špecifické prípady spracovania snímkov. Ale Deep Sky Stacker bol akoby, to mal každý. Ale je na ňom vidieť už ten vek a navyše on má takú vlastnosť, že on sa snaží byť akoby jednoduchý. To znamená, že vlastne človek prišiel, otvoril snímky, ktoré chce použiť a on to proste fungovalo. Že keď človek klikal ďalej, OK, tak vždy sa dospracoval nejakej fungujúcej snímke, aspoň z časti fungujúcej snímke. Ale potom práve Cyril tomu ide trošku inak, pretože Cyril sa snaží byť jednak bezplatný, jednak akoby menej aj intuitívny, že akoby nesnaží sa vás zahltiť nejakými zložitými konceptami, ako napríklad PixInsight, ktorý je síce platený, ale je to akoby ten najlepší software, ale zasa je extrémne ťažký na používanie. Ale Cyril chce byť akoby jednoduchý, ale predsa on chce byť aj využiteľný aj pre profesionálov, takže on má niektoré tie svoje akoby vlastnosti, že človek sa mierne s ním musí naučiť pracovať. Ale to, ako to robí, je pre mňa extrémne vlastne strašne úžasné, pretože on vás tak nejak prevedie tým, ako vlastne to spracovanie funguje, že vlastne akoby tu neviete iba odklikať ďalej, tu musíte akoby vedieť, čo robiť, ale to, čo robíte, je presne to, čo sa ako deje bežne vo vede, že vlastne on presne akoby postupuje tak, ako fyzik spracoval svoje napríklad merania z voltmetra, ako spracoval napríklad merania spektier a podobne. Takže akoby, keď sa naučíte používať Cyril, tak vlastne vám to, že by som povedal, že vám to pomôže na vysokej škole, keď to tak preženiem. Takže Cyril veľmi odporúčam a vlastne s ním budeme pracovať. Taký nejaký ten úvod. Ja som tu pripravil vlastne taký skúšobný dataset, akože skúšobné nejaké fotky. Je tam tá hmotná, ktorú ste videli. Tých snímkov iba 10, aby to pracovalo rýchlo. Že akoby, ja tých snímkov mám asi 50, ale potom by sme tu čakali na to vyhodnotenie povedzme 5 minút, 10 a to je bolo zbytočné. Ale už pri 10 snímkoch uvidíte, že to spracovanie má zmysel a bude to rýchlo. Takže takto vyzerá náš pôvodný obrazok, my si potom ešte ukážeme porovnanie medzi starým a novým. A môžete si všimnúť, že áno, vidno tu nejaké detaily, má to nejakú svoju farbu, je tu nejaký značný šum. Ale ako človek v tom vidí, čo tam má byť. A ešte to, že mám to organizované tak, že mám jeden priečinok nazvaný workshop a v ňom mám 4 priečinky biases, kde sú tie offsetové snímky, darks, kde sú tie dark snímky, flats, kde sú tie flat snímky, ale kde sú tie light snímky. Aj tak to máte rýchle, už som to skúšal a spracujem mi 10 snímkov za 3 hodiny. Áno, je tam možné, že to je s tým, že neviem, či náhodou nemáš iba pevný disk, pretože jedna nevýhoda Cyrilu je, že je extrémne náročný na rýchlosť disku. Čo napríklad Deep Sky Stacker nie je až tak pravda. Deep Sky Stacker je akoby trošku lepšie urobený v tom, že on veľmi dobre pracuje s tým, ako využíva pevný disk, alebo ten disk, pretože on bol asi navrhnutý v dobách, keď ľudia mali iba ako pevné točiace sa disky, ktoré boli pomalé a mali malú kapacitu. Cyril vlastne už vznikal v dobe, keď má každý SSD rýchly disk, ktorý má veľkú kapacitu, takže on tak ako trošku ustúpil z toho, aby sa snažil byť akoby nenáročný na disk. Ja to trošku sa tu posunul, lebo má tu prehoršie svetlo. Takže Cyril hlavne aký je náročný disk, takže ak ti to spracovanie trvá dlho, tak možno by som povedal, že ani to nebude tak procesorom, akože určite akoby určite procesor ovplyvňuje tú rýchlosť spracovania, ale Cyril akoby na ten procesor pani kladie také nároky ako na ten disk, akože že fakt, že tam by to možno chcelo trošku akoby aj tým ľuďom napísať, že nech na tom popracujú, lebo ako, môže to byť fakt náročné, akože že spracoval som raz jednu sériu snímkov a Cyril mi akoby na nejakú krátku dobu, ako temporary, že akoby na dobu spracovania mi zahltil 150 GB SSDčka.
ktoré vlastne zapísal a potom ich vyprázdnil. Takže ako... Takže ak človek chce pracovať so seriálom, tak asi SSD disk, ináč to nejde. A SSD disk, ktorý je v PCI slote, ináč to asi nejde. Dobre, takže otvoríme si serial, proste človeka uvítá niečo takéto, plus niečo takéto, ale toto ho nemusí zaujímať. A ukážeme si najprv že ako sa dá urobiť strašne jednoducho. Takže prídem, zvolím si svoj domáci folder, alebo teda svoj domáci priečinok. To je vlastne tento workshop, to už som raz otváral, takže dám open. Takže on teraz vie, že má pracovať v tomto priečinku Astrophoto Workshop, kde máme všetky tie naše snímky. A teraz jedna z úžasných vecí je, to čo napríklad Deep Sky Stacker absolútne nemá, že serial podporuje skriptovanie, alebo akoby, že tvorba programov, alebo tvorba nejakých kódov priamo v tom programe. Že skript je akoby, že taký dopredu pripravený postup úkonov, ktoré má vlastne ten program vykonať. A jeden taký na spracovanie snímkov je akoby priamo, že keď si nainštalujete serial, tak už tam máte tento práve skript. Volá sa OST Preprocessing, takže tento keď si stlačíme, tak serial začne pracovať a vlastne už robí všetko. Akoby, že urobí celé to spracovanie snímkov za nás. Tu práve vidíte, akoby, že tu je konzola alebo nejaký výstup toho, ako ten počítač práve premýšľa, alebo čo práve koná. A môžete vidieť, že sa tu deje toho strašne veľa, tých snímkov je málo, takže to postupuje rýchlo. A po nejakej dobe, ktorá myslím, že vychádza mi niečo, že to bude tak 2 minútky, by sme mali dôjsť k výslednému snímku. Takže ja zatiaľ budem váriť z vody a rozprávať niečo, pokiaľ to celý ten skript dobehne. Napríklad, že teraz môžeme vidieť, že tu niečo počíta, nejakú matematiku, načítava nejaké snímky. Začína stackovať, to vidíme starting stacking. Vykonáva stackovanie a v priebehu už máme hotovo. A v priebehu 53 sekúnd máme hotovú fotku. Tu je taká silná, že on vlastne od nej nenačíta, on ju iba uloží. Takže keď si otvoríme ten náš priečinok, tak je tu už výsledná fotka, ktorá sa volá results, akože výsledky. A tu keď si otvoríme v samotnom seriali, tak vidíme niečo takéto. To, čo tu vidíte, je to, ako to práve vidíte, že to vidíte aký povedal by človek veľmi škaredo, je preto, že mám nastavené, že mi ukazuje akby, ten snímok lineárne, to znamená, že on akby, ho nejak neprikrašuje, alebo že nejak inak z ním nepracuje a ukazuje mi celú škálu jasnosti. Mne sa tam to tlačítko skript neukazuje, ja to robím tak, že tam nahrám fotky, dám convert na handák a ty... Je možné mať staršiu verziu. Je možné mať staršiu verziu toho stylu, že ešte tam nebolo tlačítko scripts. Ale ako skripty myslím, že sú takmer od začiatku v seriále. Takže asi bude aktualizovať seriál alebo niekde pohľad nejakom menu. Myslím, že ja mám verziu 1.2.0 a myslím, že už dokonca 1.2.1 vydaná. 1.5. Aha, tak ty máš ešte novšiu verziu ako ja. Tak potom asi mám pohľadať, kde premiestnili tlačítko scripts. Že určite tam bude, akože to tam bolo takmer od začiatku seriálu, ale mám povedať, že kde konkrétne. Takže, aj som sa vrátil k tomuto. Mne teraz ten snímok ukazuje tak, ako je čo najverejnejší tomu, čo reálne na tých snímkoch je. Ak si chcem iba na rýchlo overiť, ako by ten snímok mohol vyzerať, keď ho úplne spracujem, alebo že ako môže vyzerať, keď sa s ním úplne až tak nepohnal, že čo tam, keď to chcem vidieť pekne, tak to poviem, keď to chcem vidieť pekne, tak tu kde je teraz lineár, kliknem a dám auto stretch, to znamená, že on akoby sa zamyslí a skúsi ten kontrast tej snímky natiahnuť tak, aby tam tie objekty bolo dobre vidieť. V momente, keď to stlačím, tak vidíte, že aha, už tu proste vidím tie hmloviny a sú ako celkom pekné. Že teraz keď si to priblížim, tak zrazu vidím, že oproti tej pôvodnej snímke sme asi o niečo postúpili.
Ja si to rozkúknem takto bokom. Teraz ešte aj také spácké podmienky, že nemám druhý monitor, takže úplne akože nemôžem si tak odkladať veci bokom. Tak a ako vidíte, tak pôvodná snímka bola značne červená, on to súvisí s nejakou citlivosťou snímača, ktorú Cyril sa snaží riešiť. Práve preto tá snímka výsledná už vyzerá ako viac farebne, že nemá iba jednu farbu. A zároveň, akoby, že možno tie detaily už tu sú trošku väčšie. Akože nie je to možno až tak viditeľné, pretože jednak sme použili menej snímkov a jednak teraz máme autostretch, ale keď urobíme celú tú ešte ďalšie spracovanie tej snímky po týchto akoby hlavných častiach, po tomto stackingu a registeringu, tak dojeme k niečomu ešte krajšiemu ako je toto. A hlavne akoby presnejšiemu. Takže toto akoby, že toto je to spojenie s ním. Toto vlastne je, že sme spojili všetky tie snímky. Vlastne to čo sme teraz urobili je, že Cyril zobral tie lighty, tie darky, tie biasy a tie flaty a on vlastne urobil tú matematiku na nich. On proste akoby sa s nimi hral matematicky. Vidíte, že počítaču to trvalo minútu. Takže človek, keby to asi chcel robiť ručne, tak sa neupočíta za rok vo výsledku. A teraz ešte môžeme akoby s tým snímkom ďalej pracovať. Už len preto, že vlastne to, čo vidíte tu, je akoby on náhľad a ten snímok vyzerá v skutočnosti takto. Otázka je, že či si prejdeme teraz tento, čo sa volá akoby post-processing, alebo nejaké dospracovanie snímku, alebo či si prejdeme tú matematiku, ktorú tu urobil teraz skript ešte raz, ale ručne. Ja si myslím, že skúsme najprv urobiť to dospracovanie snímky, pretože akoby to vám neurobí žiaden skript. Že akoby, že teraz sa naučíme skôr ešte to dospracovanie snímky a potom keď tak sa trošku vrátime naspäť a ukážeme si, ako urobiť to, čo robil tento skript, ale ručne. Preto robíme na konci, vlastne akoby túto časť fakt môžete akoby prenechať skriptu, pretože to je mechanická úloha. To vlastne akoby, že tam je málo kedy meníte nejaké nastavenia akoby celého toho programu, ale to dospracovanie tie snímky je už akoby viac o tom, že ako sa vy hráte s tými rôznymi hodnotami a s tými slidermi a buttonmi a podobne. Takže ja mám snímku v tomto zobrazení, ja si ešte raz to otvorím v autostretch, takže v nejakom automatickom roztiahnutí. A tým, že som používal kameru, ktorá má akoby tú Bayerovú masku, ak si pamätáte, čo je Bayerová maska z minulej hodiny, tak je tam viac zelené ako iných farieb. Takže prvá vec, čo musím urobiť, otvorím si tlačidlo Image Processing a stlačím tlačidlo Remove Green Noise, ako odstrániť zelený šum. Tým sa myslí akoby práve odstránenie tej nadbytočnej zelenej, ktorá tam je kvôli tomu, že ako je ten snímač zostrojený. Takže dám aplikovať. A vidíme, že zrazu ten snímok už nemá taký ten chorobne zelený nádych, ktorý tam bol pôvodne. A opäť sme sa dostali nejakým farbám, ktoré sú bližšie realite. Teraz robíme aký tu ja si to môžem ešte uložiť. Ctrl+S je univerzálna skratka na ukladanie. Opäť si to otvorím v lineárnom zobrazení a urobím teraz to, že v tom Cyrile a vo väčšine tých profesionálnych snímkov je to taký najdôležitejší krok, aby tie snímky vyzerali dobre. A to je takzvaná, jak to povedať, akože má to skratku asynh transformácia, čo znamená, že arcus sinus hyperbolická transformácia. Hrozný jazykolám, takže asi to budem volať ako asyn transformácia, že to H na konci vyhodím, pretože sa tu o chvíľu asi zadusím proste na tom slove. Takže otvorím túto záložku a máte tu dvojicu faktorov, ktoré viete nastavovať. A to je práve ten stretch, to je nejaké natiahnutie kontrastu a potom black point. Black point je akoby nejaké nastavenie hranice, pod ktorou všetky hodnoty, ktoré tam sú, nastavia ako čierne. Ja to skúsim nejak ukázať, keď si zoberieme tak nejaký pekný. Tak, na tomto to môže byť celkom viditeľné, keď mi to otvorí. O, na toto je ešte lepšie.
Ten internet je fakt hrozný. To, na čo sa pozeráme aktuálne, alebo to, čo som sa tu práve snažil otvoriť, je tzv. Histogram. Histogram je nejaký graf, nejaký obrázok, ktorý sa mi snaží zobraziť, aký jasný je ten obrázok, na ktorý sa pozerám. Že tu mám nejaký obrázok, ktorý, ako vidíte, je akoby značne tmavý. To znamená, že tu je tmavá časť a tu je svetlá časť. A tento histogram mi akoby zobrazuje, koľko je tmavých pixelov a koľko je jasných pixelov. Že čím vyššie, tak tým viac pixelov danej jasnosti. Takže ak vidíte tento histogram, tak je samozrejme čiernych pixelov je málo, úplne bielých pixelov je tiež málo, ale väčšina pixelov je akoby v tej tmavšej oblasti, nejakej tejto oblasti. Že je akoby málo pixelov, ktorí boli v tej svetlejšej oblasti. A to je práve to, čo je aj na tomto obrázku, že to je veľké množstvo tmavých pixelov, nie čiernych, nie úplne čiernych, ale tmavých. Takže táto asyn transformácia robí to, že sa nejak organicky, to znamená, že nejak prirodzene snaží posunúť tieto pixely viac doprava. Že on akoby zosvetľuje tie pixely. Že je taký, ako keď máte povedzme klasický Photoshop alebo hociakú úpravu fotiek, ale on dáte, že zvýšiť jas, tak zvýšiť jas je to isté, že vy posúvate všetky pixely viac doprava. Ale zvýšiť jas robí to, že každý pixel posunie rovnako doprava. Čo ale nie je akoby úplne tak, ako by to malo fungovať. A práve táto asyn transformácia sa to snaží robiť nejak múdrejšie. To, ako tá matematika za tým funguje, tak zložité, že som to sa nenaštudoval dopredu. Asi to nie je až tak zložité, ale je to príliš zložité na to asi, aká je to primitívna vec. Takže táto asyn transformácia sa snaží urobiť tento posun jasnosti nejakým lepším spôsobom, nejakým inteligentnejším spôsobom. A to práve tento faktor, stretch faktor, hovorí o to, že okoľko sa posnaží to natiahnuť doprava. A tento blackpoint hovorí, že OK, že blackpoint je, predstavte si, blackpoint je taká ručka niekde tu. A ja poviem, že blackpoint je nastavený sem. To znamená, že všetky pixely, ktoré sú temnejšie od tejto ručky, nastavia ako úplne čierne. Ono vlastne, keď budem sa hrať s tými slidermi, tak pochopíte asi, že čo sa tam deje. Takže ja teraz poviem, že nastavím, neviem ako ten snímok mám nastaviť, tak poviem, že 120. A vidím, že ten snímok je akoby, zrazu tam je viac svetla, vidíte práve to, že ten snímok sa zjasnil, ale akoby taký mliečný, že akoby tam veľa toho svetla je akoby v pozadí. Tak ja skúsim posunúť ten black point. A čo sa deje, je to, že tie časti, ktoré sú síce svetlé, ale nie dostatočne svetlé, tmavnú. To je práve to, že ja, jak posúvam ten black point, tak posúvam túto ručku stále viac a viac doprava. A tieto pixely, ktoré sú síce nejak jasné, ale nie úplne jasné, dá úplne na nulu. Takže ja sa môžem hrať a pozerať, že kedy to bude vyzerať dobre. Samozrejme, to môžem aj prehnať. Ak robím niečo takéto, tak zrazu všetky hmloviny zmizli a jediné, čo mi ostalo, sú hviezdy. Pretože hviezdy sú akoby extrémne jasné voči tej hmlovine a tú hmlovinu som dal vlastne na nulu, na čierno. Takže ja vlastne teraz, to čo musím robiť, je, že sa hrám a postupne posúvam toto showpatko, pokiaľ ten snímok nevyzerá pekne. Ak neviem nikde nájsť nejakú peknú hodnotu, tak skúsim to ešte viac stretchnúť, napríklad na 260. A opäť sa skúšam s tým hrať. Otázka je, že vlastne čo chcete, že napríklad chcete obrazok, ktorý je veľmi kontrastný, chcete taký prirodzenejší obrazok. Napríklad teraz som dal 260 a ten snímok je už príliš kontrastný. Ja to skúsim dať na nejakú strednú hodnotu. Mal sme 120, teraz je 260, takže skúsim niečo ako 180. Proste prečo nie? A opäť sa skúsim pohrať s týmto blackpointom do momentu, keď sa mi ten snímok páči. Takže napríklad tu dám 4. A už je príliš temný. Ešte stále príliš kontrastný. Takže skúsim ísť na niečo ako 150. To, čo by ste si mali asi zapamätať, je, že túto časť
neodflaknite, že vám sa bude zdať, že OK, tak už je to asi približne dobre, ale túto časť neodflaknite, pretože keď robíte túto transformáciu, tak to je tá najdôležitejšia transformácia toho vášho takmer výsledného obrázku. A to, ako kvalitne urobíte, ovplyvní to, ako budete môcť ďalej s tým obrázkom pracovať. Bola tu dobre, sa mi zdalo, že nejaká správa o to bola v inom kanáli. Takže ja som teraz znížil ten stretch faktor a teraz skúsim znížiť ten black point do nejakú rozumnejšiu hodnotu. No a toto môže možno aj celkom byť. Skúsim eventuálne znížiť na 130. Že otázka je opäť, že či chcem prirodzenejšiu snímku alebo extravagantnejšiu a nejakú kontrastnejšiu snímku. Takže teraz v tomto prípade by som povedal, že sa mi to celkom páči. Že táto snímka vyzerá tak prirodzene. Že akoby nie sú tu nejaké ostré prechody, nič také hrozné. Že celkom by asi mohla byť. Ale napríklad keby som chcel, že tu nám možno vidíte také, že niečo tu predsa len asi je, že to nie je iba táto hmlovina, ale tu to nejak pokračuje a poviem si, že jak sa akoby zachytiť celú veľkosť tej hmloviny a mi je celkom jedno, že bude mať povedzme príliš veľký kontrast. Takže skúsim povedzme hodiť tu niečo ako hodnotu 300. Teraz to samozrejme zasvieti. Trošku ešte šoupnem tým black pointom. A zrazu mám akoby kontrastnejšiu snímku. A poviem si, OK, tak teraz vlastne aj lepšie vidno tieto vzdialenejšie časti. Skúsim ešte trošku znižiť black point. A teraz, OK, že asi dobre, že keď chcem akoby zachytiť väčšiu, ako tú veľkosť tej hmloviny, tak skúsim takéto nastavenie. Takže teraz dám aplikovať a teraz táto snímka je práve v tomto zobrazení. Že asi teraz keď tú snímku uložím, tak vlastne vyzerá presne takto, ako to vidíte teraz. Keď som teraz dal autostretch, tak vlastne by sa nemalo takmer nič diať, alebo by to malo byť úplne škaredé. Autostretch sa takmer nič nedieje. To znamená, že ako sme pri už nejaké asi celkom rozumných nastaveniach. Ďalšia vec, čo sa nie že dá urobiť, ale ktorá by asi mala byť celkom vhodné ju urobiť, je skalibrovať farby. Že my sme odstranili akoby ten nábytok zelenej farby, ale to sme odstranili iba akoby to, že vieme, že tam je viac zelenej farby a vieme, o koľko tam je zelenej farby kvôli snímaču. Ale to môže byť akoby viac nejakej farby kvôli povedzme nejakým chybám toho spracovania, akože nie že chybám, že našim chybám počítača, ale ako kvôli nejakým akoby elementárnym chybám tej matematiky. Tu môže byť akoby povedzme viac červenej. Alebo napríklad, že tá obloha je červenšia, alebo proste je tam napríklad blízko nás drebejov, kde proste svietia červeným svetlom alebo niečo. Takže ďalšia vec je color calibration alebo nejaké vyrovnanie farieb. V Siril má jednu úžasnú vec a to je fotometrická kalibrácia farieb. Ona funguje na tom, že vy jej poviete, na aký objekt sa Siril pozerá, on vyhľadá databázu všetkých astronomických objektov a nájde, aké sú ich skutočné farby a on sa vlastne snaží váš obrázok vyrovnať tak, aby sa zhodoval s tým, ako vlastne by mali v skutočnosti vyzerať tie snímky. Nie vždy to funguje, pretože on vlastne musí v tom momente rozoznať väčšinu hviezd na vašom obrázku. Ale skúsime to. Ale typujem, že to nevyjde. Takže skúsime dať M16, to je táto hmlovina. Dáme find. To znamená, že on teraz vyhľadá v tej databáze, v nejakej tej veľkej zbierke o všetkých astronomických objektov, nájde tento objekt a našeho v systéme Simbad. Keď budete robiť astronómiu, tak so systémom Simbad sa stretnete veľakrát. Takže vyberieme systém Simbad dvojklikom a dáme OK. A uvidíme, čo nám vypíše. No a ako hovorím, tak nám to nevyšlo, pretože má málo hviezd. Myslím, či by sa to dalo nejak opraviť, eventuálne. Možno nejako... Dalo by sa to asi opraviť, ale asi by ste sa s tým teraz museli trošku viac hrať. Ale my si ukážeme, ako sa dá urobiť kalibrácia farby bez toho, aby ste museli mať internet, aby ste museli hľadať nejakých
katalógoch a to je iba toto color calibration. A čo urobím je, že ja na tomto snímku nájdem oblasť, o ktorej vlastne viem, že by mala byť čierna. Pretože ak tá oblasť má byť čierna, ale ona má nejakú farbu, tak vlastne znamená, že vlastne musím ten snímok posunúť s tými farbami tak, aby tá oblasť sa stala čiernou. A jedna taká oblasť je tu. Akoby za touto hmlovinou by mala byť akoby nič. Že tu napríklad je časť nejakej ešte mliečnej cesty, ale tu už by napríklad mala byť asi celkom tmavá oblasť. Že ja túto oblasť si označím. Tu mu poviem, že použij moje označenie a neutralizuj ten obrázok podľa toho, čo som ti vyznačil. Prekvapivo ho to hodilo trošku do zeleného nádychu, čo je celkom zaujímavé. To väčšinou hodí do modrastého nádychu, ale nevadí. Skúsime možno nejakú oblasť ešte viac v rohu. Ešte viac, OK. Skúsime teda nejakú inú oblasť. Tak, tu nás je trošku lepšia oblasť na to vyznačenie. Stále to mať nejaký ešte mierny nádych, ale s tým sa vieme pohrať už ručne. Tu dám aplikovať. A on to teda aplikoval. Môžeme teraz robiť color calibration. Nevadí mu, keď tej oblasti sú hviezdy? Nie, pretože vlastne hviezdy by mali po správnosti, že hviezdy sú síce biele, ale biela a čierna sú pre kalibráciu farieb to isté. Že akoby, že keď čierna má zrazu inú farbu ako čierna a on to opravuje, tak toto je isté ako keď biela má zrazu inú farbu ako by bola biela. Že tá hviezda tam by mala byť tiež biela, ale ona keďže je zrazu do červená, tak ten program vie, že musí akoby znížiť z červenej. S tým, že áno, hviezdy nie sú čisto biele, ale majú nejaké svoje farby, ale keďže ich je tam veľa, tak všetky hviezdy v priemere sú biele. Áno, je to také nejaké hranie sa s tým, že ale vlastne všetky veci, čo sa tej astrofotografii robia, sú také trošku občas máchanie rukami, že takto typicky býva, takže takto urobíme. Áno, červená hviezda, ale práve on berie akoby, on robí nejaký akoby, on sa nepozerá na konkrétne veci, ale on akoby v celej tej oblasti, že celú oblasť berie ako jednu vec. Takže tam sa aj všetky hviezdy, aj celé to pozadie, aj všetten ten šum vlastne, že keď je tam nejaký šum, tak on by akoby to tiež mohol ovplyvniť, ale vlastne on to vypriemeruje. Ale môže byť napríklad, že tam bolo viac červených hviezd a práve preto mi to hodil viac do nejakej zelenej, alebo viac modrých hviezd, a preto mi hodil do zelenej. Ale to sa všetko dá vlastne vyriešiť ešte eventuálne nejak následne. Ďalšia vec, ktorá sa... To taký že nejaký ten postup typický je, že najprv robím odstránenie zeleného šumu, alebo tej zelenej farby navyše, pretože vlastne to musím robiť na tej originálnej snímke. Potom môžem si brať či najprv farebnú kalibráciu, alebo async transformáciu, to vlastne takmer jedno, ale robím jedno, robím druhé. A až po týchto krokoch robím akoby ten celý zvyšok toho spracovania. Celkom by sa možno teraz hodilo napríklad urobiť kde to je background extraction, pretože vlastne do tej snímky sa môžu dostať nejaké chyby, alebo že ani tak chyby, ale že keď tá snímka bola robená nízko nad obzorom, tak vlastne tam budú predsa len akoby nejaké svetlo, akoby, že na spodku tej snímky bude viac svetla ako na vrchu tej snímky, pretože vlastne tá snímka je akoby dosť veľká časť oblohy a vlastne nízko nad obzorom je akoby to, ako sa rýchlo mení tá jasnosť oblohy, značne badateľné. A to je niečo, čo mi neodstráni vlastne žiadna ani ten flat, ani dark, ani nič. Takže tu na tejto snímke sa môže nachádzať to, že spodok je jasnejší ako vrch. Nie je to asi až tak možno viditeľné, alebo že nie je to asi tento prípad, ale môže sa to stať. Takže ja si dám, že background extraction, alebo nejaké odstránenie pozadia. Na tieto nastavenia sú celkom dobre vyladené, takový tie originálne pôvodné nastavenia. A čo ja vlastne musím urobiť? Ja vlastne musím povedať tomu programu, čo je pozadie a čo je moja hmlovina. Aby mi neodstránil náhodou hmlovinu. On to teda skúsi odhadnúť. Ja tu dám generate a on vygeneruje nejaké záchytné body. A tieto záchytné body predstavujú akoby, že miesta, o ktorých si myslí, že je to pozadie. Pričom vidíte, že on sa akoby vyhol tejto oblasti
pretože to si typol, že to je moja hmlovina. Ale mne sa napríklad nepáči, že predsa je príliš blízko tej hmloviny, tak ja mu tieto body odstraním. Robím to kliknutím pravého tlačidla myši. Že ja mu tieto body odstraním a on teda vie, že celé toto je moja hmlovina. A to isté urobím tu. Vy si teraz poviete, že OK, že on vie, že toto je pozadie, ale ako odstrániť pozadie z tejto oblasti, kde nevie, kde je pozadie. No on vlastne sa zamyslí a on si domyslí na základe týchto bodov, že aké je to pozadie tu. Práve je dobre mať nejakú dobrú sieť týchto bodov všade okolo, aby si on to správne domyslel. Je to niečo také, ako keď som povedal, že... Alebo skúsim niečo nájsť, nejaký dobrý príklad. Predstavte si, že máte nejaký takýto graf. A teraz vám ukážem všetky body, okrem bodov od tade po tade. Ja neviem, či to viem nejak zakryť. Skúsim to zakryť takto. Predstavte si, že vám ukážem takýto graf. Tento oranžový. To je vlastne akoby, že toto je moje pozadie, toto je moje pozadie a tu je hmlovina. A ja sa vás opýtam, že ako vyzerá to pozadie vlastne tu, v tejto oblasti. No, vám akoby najbežnejšia nejaká idea je, že proste nejak tak plynulo prechádzať sem až sem. A to vlastne urobí presne aj ten Cyril, že vlastne on si nejak domyslí toto tu. Takže ja som to nejak skúsil odhadnúť, kde všade je pozadie. Možno aj toto by som označil za pozadie, takže mu tam ľavým klikom nahodím nejaké body. A teraz skúsim dať Compute Background a uvidíme, čo urobí. Tak. Zdá sa mi, že ten snímok, ktorý mi teraz vyhodil, že je o niečo lepšie, akoby, že to pozadie je akoby nejak tak rovnomernejšie a tie hmloviny trošku vystúpili do popredia. Takže dám aplikovať a call it a day, takže poviem si, že je to OK a môžeme pokračovať ďalej s pracovaním. Samozrejme, uložíme si snímku, aby sme na ňu nezabudli. Ďalšia vec, čo môžeme urobiť, je, rozmýšľam, čo sa ešte tu hodí. To je aký, že veľa rôznych vecí, nie všetky vždy musíte, fakt nemusíte vždy všetky použiť. Ja ukážem asi také tie typické, čo používam ja. Napríklad môžeme si povedať, že chceme zvýrazniť tie jednotlivé veci v tých hmlovinách. Takže to urobím tak, že tu dám, kde to je? Throws Wavelet Transform. To je tzv. Wavelet transformácia a oni sa niekedy hovorí, že to je ako matematický mikroskop, pretože ona na základe nejakých strašne múdrych vecí dokáže zvýrazniť detaily v obrázku. Takže tu on sa ma hlavne pýta, že aký typ tých kriviek tam sú. B-spline je klasika, takže dáme, že execute alebo že vykonaj. A on vlastne teraz túto snímku rozloží do viacerých snímkov, pričom každá snímka akoby predstavuje niečo iné. A ja sa teraz môžem hrať s tým, že akú váhu dám jednotlivej snímke. Takže napríklad mám layer 1, layer 2, layer 3, layer 4, až layer 5 a každý má hodnotu 1, že každý dávam rovnakú vážnosť. Ale teraz keď začnem napríklad pridávať vážnosť do layer 1, tak vidíte, že sa na niečo mení. Teraz som to strašne prehnal, ale keď dám nejakú hodnotu, povedzme 1, on tam používa bodku, 1.5, tak zrazu, neviem, či to je úplne viditeľné, ale zrazu tá snímka môže byť trošku ostrejšia. Ja skúsim to vrátiť naspäť na jednotku. A vidíte, že mohla trošku akoby sa rozmazať. Skúsim na dvojku. Vidíte, že trošku je akoby výraznejšia. Že jednak je výraznejšia tá hmlovina, ale čo je problém, je výraznejší aj ten šum. Tak vy tiež dobre si zapamätať, každé spracovanie, čo robíte, robí tú snímku možno krajšou, ale prináša ďalší šum. To znamená, že neviete ako do nekonečna dávať ďalšie spracovania, pretože vlastne v nejakom momente množstvo šumu prehluší množstvo tých dobrých vecí, čo ste pridali. Ďalšiu vec, čo môžeme skúsiť, ako je layer 2, napríklad 1,5. A opäť je možno tá hmlovina jasnejšia, ale aj opäť tie hviezdy sú akoby
neprirodzene jasné. Takže takto sa viete povedzme s tým hrať. Skúsim tu na to znižiť na 1.8. Možno ešte stále príliš veľa, skúsim dať opäť 1.5. A tak sa s týmto hráte. Pričom klasika je, že čím idete do ďalšieho layeru, tak týmto číslo je akoby menšie voči tomu predchádzajúcemu. Že akoby tu keď dáte dvojku, tak by to malo hodiť celkom škaredý snímok. Ale to je iba taká klasika, ako občas sa nám môže stať, že proste zrazu layer 4 vám akože sa s tým hrajete a vyjde vám, že na layer 4 keď dáte nejakú vyššiu hodnotu, tak to proste robí pekný obrázok. Ja to nerobí takmer nič, skúsim to dať niečo ako 2. Vyzerá to nejak takto. Viete sa s týmto hrať a jedno také pravidlo dobré je, že vlastne toto robíte akoby na nejakej časti, ktorá vás zaujíma, že ak by som chcel urobiť akoby, že moja výsledná fotka je celá táto, tak wavelet väčšinou nepoužívate, pretože vlastne on to väčšinou dokazí alebo pokazí. Ale keby som chcel tie snímky vystrihnúť iba túto časť, tak to takto priblížim a tedy sa viac hrám s týmito nastaveniami. Akoby teraz vidíte, že akoby aj tá humanizmus je tak plastickejšie, akoby čo je tak viac 3D. Akože toto je typický spôsob, ako vytvoriť tento taký mierny 3D efekt na tých obrázkoch, keď vidíte. Keď to resetujem na 0, tak ten snímok vyzerá viac tak plocho. Ale keď zvýšim tu na 2, som prehnal 1.5, 2, tak tá snímka môže vyzerať trošku tak plastickejšie, alebo tak viac 3D. OK. Mne sa toto teraz nepáči, takže ja poviem, že proste cancel, že ja som celkom spokojný s tým, ako vyzerá táto snímka teraz a môžem skúsiť nejakú inú úpravu. Jedna z veľmi nádherných, ešte poviem, či nie sú nejaké otázky, nie sú otázky. Jedna z veľmi, poviem, že užitočných, ale je to akoby, niečo je to mierne podvádzanie, je tento star processing a konkrétne starnet star removal. Ide o to, že v tomto momente, keď stlačíte toto tlačidlo, tak na tento obrázok sa zrazu pustí umelá inteligencia, ktorá sa rozhodne, že čo je hviezda a čo je ten obrázok. A ona dokáže z toho obrázku odstrániť tie hviezdy. Výhodu to má to, že na tejto snímke vidíte, že tých hviezd je veľa. Že mne sa tam podarilo zachytiť veľa hviezd a niektoré hviezdy môže byť iba akoby premrštený šum. A zároveň tie hviezdy majú akoby, že príliš to vypúňajú. A ja si môžem povedať, že na tej snímke chcem iba tie jasnejšie hviezdy. Takže ja viem urobiť to, že odstránim všetky hviezdy z tejto snímky a potom následne pracujem separátne s fotkou hmloviny a separátne pracujem s fotkou hviezd. Takže napríklad môžem urobiť to, že tie hviezdy nastavím tak, aby tie jasné boli jasné a tie slabšie boli čierne, že ich vlastne úplne vymažem. A potom naspäť tieto dve fotky spojím dokopy. My si to ukážeme, lebo je taký, že tento krok vznikol tak pred 2 rokmi, keď naprogramovali tento nástroj. A odtedy sa to používa strašne veľa, ale v momente, keď to niekto preženie, tak to i hneď vidíte. Takže ja vám ukážem, ako to možno použiť dobre a ako to vyzerá, keď to preženiete. Takže dáme si Star Processing. Bože, výhoda toho, že tým snímkom dodáte akoby, že tým snímkom týmto ľahko a lacno dodáte akoby určitú kvalitu, ktorú hneď uvidíte. Takže dám Starnet Removal. A hlavne, čo tu musím zakliknúť, je Recompose Stars on Completion. Aspoň myslím, hej, tieto dve. Recompose Star, to je jednak Generate Star Mask, to je to, že on nie iba odstráni tie hviezdy, ale ich uloží separátne a pomôže mi to naspäť akoby zložiť dokopy. Dám Execute. Toto ešte väčšinou aj chvíľu trvá, pretože vlastne on púšťa umelú inteligenciu na ten snímok. Takže to chvíľu trvá. Ak máte nejaké otázky, tak sa viete pýtať. Čo som ešte povedal, že vy viete tento krok, tejto separácie hviezd a hmloviny, urobiť akoby aj ručne alebo čisto matematicky, ale je to veľmi ťažké. Akože že to je niečo, čo proste, že to musíte sa de facto učiť celý víkend by ste sa to učili, aby ste to naučili proste.
čo vlastne nie je až tak veľa, keď sa človek vlastne zamyslí nad tým. Ale že je to náročný proces, akože, že je to proces, ktorý akoby, že náročný jednak a jednak na každej snímke je trošku iný, že tam sa musíte extrémne veľa hrať práve s tými rôznymi nastaveniami parametrov. Starnet, tým, že používa umelú inteligenciu, tak proste to kliknete a hneď sa to uskutoční. A je to akoby dostatočne presné. Takže necháme dobehnúť, ja skontrolujem, či nie sú nejaké otázky. Ja viem, že potom dodám ten záznam tohto krúžku, ale rozmýšľam, že či nie až niekedy počas víkendu, pretože vlastne som tu celý týždeň a internet je tu tak zlý, že pochybujem, že by sa mi to podarilo nahrať ešte v priebehu týždňa. Takže asi až niekedy v nedeľu očakávajte, že dojdú naozaj tieto snímky, aby ste si presne vedeli odskúšať, či ma náhodou netromfnete v kvalite výsledku. Myslím, že áno. A zároveň vám dojde aký ten nahratý postup. Čakáme, pokiaľ počítač myslí. Počítač práve myslí za nás, tak mu to trvá. Trošku tú snímku približím, aby ste videli, ako vyzerá sa hviezdami, pretože teraz v tomto momente by som mal ukázať, no tak vlastne rovnako sa ukáže teraz. Takže teraz tú snímku, na ktorú sa pozeráte, tak táto snímka sú v skutočnosti dvojica snímok. Je to snímka hmloviny plus snímka tých hviezd. A to, čo sa mi tu otvorilo, je práve nič iné ako tá naša úžasná asyn transformácia, ale je separátne pre tú hmlovinu a separátne pre hviezdy. Takže ja keď urobím teraz to, že nastavím black point tých hviezd na maximum, tak uvidíte túto snímku bez hviezd. Vlastne toto je snímka, ktorú mi vygenerovala tá umelá inteligencia. To je vlastne pôvodná snímka minus hviezdy. A práve zo začiatku, keď sa tento nástroj akože dostal na verejnosť, alebo proste to niekto naprogramoval, tak týchto snímkov bolo strašne veľa. Akože veľa ľuďom sa proste páčili snímky, kde zrazu tie hviezdy neboli a boli tam čisté iba tie hmloviny, ale on to môže vyzerať celkom v pohode, ale je to neprirodzené, akože že aspoň pre moje oko je to extrémne neprirodzené. Takže akoby vtedy to bola veľká móda robiť tieto snímky, ale potom sa od toho opustila a robia tie akoby že keď toto niekto postne, túto snímku, tak neviete, že to je proste začiatočník, ktorý ešte nemá vycibrené oko na to, ako by asi tá snímka mala vyzerať. Ale akoby, že OK, niekomu sa to môže páčiť a prečo nie. Ako jedna z dobrých vecí, že prečo vlastne robíme celé toto oddelenie hviezd a hmlovín je, že hviezdy a hmloviny sú akoby dve rôzne objekty. A pracovať s nimi akoby na jednej snímke, kde akoby meníme nejaké nastavenie, napríklad kalibráciu alebo nejaký ten kontrast, znamená, že ja naraz ovplyvňujem hviezdy a ich hmlovinu, ale potom akoby oni majú rôzne vlastnosti. Takže akoby teraz keď ich oddelím, tak vlastne akoby viem pracovať tak, aby som urobil krajšie hviezdy a tak, aby som urobil krajšiu hmlovinu. Ináč by som musel hľadať nejaký kompromis. Práve to vyzerá dosť divne, keď som o tom nevedel, povedal by som, že to je nejaká falošná fotka. No, a teraz ešte nehovorím o tých umelo generovaných fotkách, ako ja už len čakám, keď sa do astronomickej snímky dňa dostane nejaká fotka, o ktorej sa následne zistí, že bola vytvorená AIčkom ako kompletne, že nie je vôbec snímaná. OK, takže taký to nejaké prehnanie. Ale že povedzme, že toto prehnanie, ktoré som ukázal, je teraz dobre na to, že môžem pracovať s tou hmlovinou a ma neotravujú hviezdy. Takže ja opäť môžem trošku stretchnúť alebo nejak robiť väčší kontrast tej hmloviny, pričom akože vidím, ako bude vyzerať samotná tá hmlovina. Tu ešte taká úžasná vec, na ktorú úplne nemysleli, že tento stretch factor, ktorý tu zadávate, je akoby v iných jednotkách ako ten stretch factor, ktorý sme zadali na začiatku. Takže na začiatku sme zadali hodnotu 120, ale tu musíme zadať niečo ako hodnotu, povedzme, 0,3, pretože ako v iných jednotkách. To je také, že to by asi mohli trošku vyriešiť.
Takže teraz som trošku akoby strečol, alebo nejak urobil akoby som zjasnil tú snímku, pretože vlastne teraz robím iba zjasnenie tej hmloviny pod tým, nie samotných tých hviezd, ktoré by som inak prepálil. Tak skúsim ešte povedzme trošku viacej. OK, povedzme si, že môže to byť celkom v pohode. Ale zrazu aj to pozadie akoby trošku jasnejšie, tak skúsim si nastaviť ten black point nejaké trošku vyššie. Ja som robil väčší kontrast samotnej tej hmlovine. Ja skúsim až nejak takto. Môžeme ísť ešte do vyšších hodnôt. A už sa k niečomu blížim. Ono je to tak, že ono dlho sa akoby nedieje nič a potom na nejakej nízkej, akože na nejakej malej škále zmien sa začnú tie snímky meniť a tam vlastne sa musím s tým pohrať, aby som to presne nastavil. OK, začína to vyzerať o niečo lepšie. Poviem sa na druhú hmlovinu. Môžem sa nakoniec riadiť aj touto hmlovinou. Ja som sa doteraz približoval vždy na túto hmlovinu, pretože to sú tieto stĺpy stvorenia, ktoré som si napríklad teraz povedal, že chcem, aby boli pekne vidieť stĺpy stvorenia, ale mňa možno zaujímať aj táto hmlovina, ako vyzerá táto. Skúsim napríklad. Potom sú ešte ďalšie dve nastavenia, to je local stretch, tak akoby, že nejaké, že toto je akoby globálne natiahnutie a zvýšenie jasu, toto je akoby nejaké, ktoré sa snaží robiť zvýšenie jasu ako iba po nejakých častiach toho obrázku, možno aj s týmto pohrať kľudne, to zvýšiť, uvidíme čo sa stane, teraz nejaké príliš veľa, skúsim to stiahnuť naspäť. No, možno to vyzerá o niečo lepšie. Je to na vás. Možno zvýšiť ešte tento black point. Možno skúsme ešte viacej. Pretože je to aj niečo takéto. OK, tu už to možno začína vyzerať o niečo krajšie. Ale opäť vidíte, je tu ten šum, akože toho šumu sa ťažko zbavíte. A práve ho ešte tam vlastne de facto pridávate. No teraz, keď ma počul kamera, tak mi dá, pretože on mi ráta, koľkokrát za minútu poviem de facto. A keď sa pozerám na tento obrázok, tak tento vyzerá o niečo lepšie. Skúsim ešte posunúť symmetric point. Popravde povedané ani neviem presne, aký matematický význam má symmetric point, ale môžete sa s ním pohrať. OK, zdá sa, že až tak veľa nerobí. Ale povedzme, že teraz v tomto momente som s touto snímkou spokojný. Opäť si len ukážeme na porovnanie, ako tá snímka vyzerala na začiatku, keď som dostal z fotoaparátu. Vyzerá na začiatku, posuniem takto. Vyzerá takto a teraz mám niečo takéto. Pričom celá snímka vyzerá takto a teraz mám niečo takéto. Ako môžete povedať, že aj tá pravá snímka sa vám páči viacej v skutočnosti, pretože akoby vernejšia tomu, čo zachytil fotoaparát, ale pritom akoby, že to, čo vám ukazujem teraz, je spracovanie, ktoré sa snaží zachovať tú vernosť, že akoby vy môžete trošku niekedy utiecť akoby do nejakého abstraktna, by som až povedal. OK, skúsme sa tam naspäť vrátiť hviezdy plne, akoby, že vrátim black point na 0, to znamená, že sem vrátim hviezdy tak, ako boli odstranené v pôvodnom nejakom zmysle. A zrazu vidím, že aha, všetky tie úpravy, čo som robil na tých hmlovinách, sú akoby mierne stratené v tých všetkých hviezdach, ktoré tam sa naspäť pridali. Takže to, čo urobím, akože to, čo je tu najdôležitejšie, je vlastne poslať black point. Pretože black point vám povie, že ktoré hviezdy ešte nechá a ktoré zahodí. Takže skúsim nastaviť black point niekde sem. A zrazu vidíte, že aha, tých hviezd je menej. Skúsim to trošku ešte rupnúť. A zrazu tých hviezd je ešte menej. A keď to skúsim rupnúť, povedzme, že nejak ešte na rozumnú hodnotu, ale vysokú rozumnú hodnotu, tak vidíte, že ostali iba tie hviezdy, ktoré sú naozaj, že boli jasné. A všetky zvyšné zmizli. Čo vlastne spôsobí, že samotná tá hmlovina vlastne vyzerá, alebo viac vystupuje do popredia. Ale tie hviezdy, ktoré mi tu ostali, oni v nejakom zmysle akoby potemnili, pretože ich okolie potemnilo. Takže to, čo môžem urobiť, je práve tie hviezdy trošku strečnúť, zvýšiť im tú jasnosť. Môžem aj trošku viacej. To už som prehnal.
To je stále vysoko, podľa môjho názoru. Tu už som povedal, že sa dostanem k nejakým rozumným hodnotám. Skúsim 1, 2. Skúsim 1. Skúsim 0,8. No. A to vyzerá už celkom slušne. Akože, teraz by som povedal, že máme tam nejaké tie hviezdy. Máme tam nejaké tie hviezdy, že neodstranili sme všetky a tie, ktoré sme nechali, tak sme ich len trošičku zvýraznili. Takže je ich menej, ale tie, ktoré ostali, sú výraznejšie. Opäť sa tu človek môže pohrať s ďalšími nastaveniami, napríklad Local Symmetric Point, ktorý vlastne neviem čo robí, alebo Highlight Protection Point, to je vlastne toto je vlastne tiež jedna z oprav, ktorá bojuje proti Blackpointu, že táto vec povie, že ktoré vysoké hodnoty vlastne nemá ten program odstraniť. V tomto prípade až tak netreba bojovať, lebo nemáme ten Blackpoint nastavený nejak extrémne vysoko, takže netreba nejak silne proti ňom bojovať. Takže to sa mi páči, takže dám apply na obe a dám close. Takže táto snímka, ktorú tu aktuálne mám, tak tá je vlastne... Táto snímka, ktorú tu ešte stále mám, je vlastne stále iba prekryv tých dvoch snímkov, takže tu musím urobiť tú takú vec, že neviem uložiť, pretože to nie je jedna snímka. A musím dať download, teraz musím stiahnuť tú fotku z toho programu a opäť ju načítať. Takže dám uložiť. Ja dám to po zmene hviezd, niečo takéto, a dám uložiť. Tak, všetko ako je. No a teraz už tá snímka, ktorá tu je, vlastne práve tá výsledná, tá snímka jedna, že on už čítal tú snímku tej hmloviny s tými hviezdami. Možno ďalšia vec, ktorú môžem urobiť, je cosmetic correction. Že cosmetic correction je to, že on sa pokusí odstrániť tento šum. Ale on takým strašne jednoduchým spôsobom, že sa pozerá na každý pixel a povie si, že mal by tam byť nejaký pixel, alebo nemal by tam byť nejaký pixel jasný. A ak má pocit, že ten pixel je šum, tak ho odstraní. Môžeme to skúsiť, eventuálne to vieme vždy vrátiť. Povedal, že opravil o 21 000 pixel, pričom hlavne odstránil tieto hot pixely, to znamená, že pixely, ktoré svietia, aj keby nemali. Nevidím nejakú veľkú zmenu na tej snímke a 21 000 pixel je celkom priateľná hodnota, že asi to znamená, že toľko tam bolo naozaj tých zlých pixelov. Takže poviem, že túto opravu nechám tak, že ako použijem. Je tu ešte noise reduction, ktorý funguje trošku na inteligentnejšej báze, ale tieto noise reduction styly mi nikdy úplne nefungovali, asi to len o tom, že ja ich neviem dobre nastaviť, ale ja používam následne noise reduction v Gimpe. Že my sa ešte na konci vyexpedujeme snímku z Serial a ešte sa z ňou trošku pohráme v Gimpe, kde sú ešte nejaké ďalšie nástroje na to. Tak nie sú iba na astro snímky, ale nejak celkovo. Ale skúsime noise reduction v Serial, uvidíme, čo urobí. Len hovorím, že ja s tým väčšinou nemám dobré skúsenosti. OK. Jedna vec, čo si môže ešte všimnúť, je, že toto je akoby zamazané, že je to akoby tak rozliaté mlieko alebo niečo také. A to je práve niečo, čo mi častokrát tento noise reduction v Serial urobí, že on mi príliš akoby rozbledne alebo nejak rozmaže tie snímky. Takový, že typicky, že akože noise reduction typicky rozmaže snímky, ale tento Serial mi väčšinou rozmaže tie snímky viac ako si želám. Takže ja to zatvorím a vrátim si pôvodnú snímku. Ctrl-Z. OK, takže to je akoby nejaký prehľad všetkých vecí, čo môžem urobiť. Akože je tu viac vecí, ktoré sa môžu urobiť, ale akoby ešte možno adaptive histogram a podobné veci, ktorý môže taktiež zvýrazniť nejaké oblasti, ale to je niečo, čo úplne nepoužívam. A poviem si, že táto snímka sa mi páči, tak si ju uložím, takže mám ju uloženú.
A teraz naštartujem GIMP, pričom môžete použiť GIMP alebo Photoshop, pričom ja používam buď jedno alebo druhé, záleží od toho, na čo si daný rok zvyknem. Občas mám kreknutý Photoshop, občas mám zadarmo GIMP, proste. Tie programy fungujú rovnako, on človek si musí naučiť, ako to umiestniť, kde tie veci sa nachádzajú. Otvorím si túto snímku v GIMPe. Mám tu. A jedna z vecí, ktoré akože potom, že akože táto snímka je povedzme, že takmer pred dokončením, alebo takmer hotová, že už teraz by bola akoby publikovateľná, keď tak nazvem. Ale akoby jedna z vecí, ktoré častokrát rád robím, je, že ja znížim, alebo že ja urobím masku tejto snímky, to znamená, že akoby ja vydelím separátne hmlovinu, ale akoby nie tak ako predtým, že videl som hviezdy a zvyšok snímky separátne, ale robím takový, že ja si akoby, že označím, čo je hmlovina a čo je okolie hmloviny. Pričom ako tie hviezdy sú v oboch častiach. A následne to, čo je mimo hmloviny, tak poviem, nech zníži farebnosť a to, čo je v hmlovine, nech zvýši farebnosť. To je preto, že teraz, keď som urobil to, že prídem a dám zvýšiť sítosť, tak áno, tá hmlovina je farebnejšia, ale aj ten šum v okolí je farebnejší. A toto je aj vec, ktorú si treba zapamätať, alebo že netreba si zapamätať, ale taká zaujímavosť, aj čo sa týka fyziológie, je, že ľudské oko je citlivejšie na zmenu jasu, ako na zmenu farby. Čo znamená, že ja chcem akoby znížiť jas viac ako znížiť farebnosť a preto je dobré, ako to robiť separátne pre hmlovinu a pre okolie. Takže teraz by som napríklad mal veľkú akoby farebnosť proste z toho okolia, čo úplne nechcem, takže ja čo urobím je, že dám vrstva, nie vrstva, je to je. Pridaj masku v vrstve a tu dám kopia v odtieňoch sivej. Túto masku si zobrazím a to, na čo sa teraz pozriem, je aký ten môj obrázok, ale v čierno-bielej farbe. To bude o mnoho viditeľnejšie, keď upravím krivky. Tak nejak. Je to aký, no ten obrázok iba v čierno-bielom. A ja to, čo sa teraz snažím urobiť, ja vlastne teraz pracujem nie na tom pôvodnom obrázku, ale na tom novom obrázku, to je iba čierno-biely. A tento obrázok bude ako moja maska. Maska v tom zmysle, že to, čo je na tomto obrázku biele, tak na tých miestach, ktoré sú čím bielšie tu, bude na pôvodnom obrázku vykonávať tie inštrukcie, ktoré mu poviem. Že keď poviem, že zvýš jas, alebo zvýš farebnosť, tak to bude robiť iba na tých častiach obrázka, ktoré sú tu na biele. A na tých častiach obrázka, kde tu je to čierne, tak ich nebude robiť tie veci. A ja sa vlastne snažím teraz hrať s touto maskou tak, aby pozadie bolo čo najbielejšie a hmloviny boli čo najčiernejšie, alebo opačne. Takže ja sa s týmto nejak tak pohrám. Takto nejak. Možno trošku to zvýšim. Tak, a dám OK. Teraz mám akoby túto masku, vlastne akoby, že je to presne tak, ako si predstavíte, že to je maska, že to, čo je tu na odkryté, že to biele, tak tam sa tá vec bude aplikovať a tam, kde je to čierna tá maska, tak sa tam nebude aplikovať. Takže dám to je taká strana, že nie, že použiť masku vrstvej, alebo to je proste nejaká, to je akoby, že tam to, že použiť masku vrstvej by som povedal, že to je akoby to, čo človek vždy klikne, ale to je, že odstraní obrázok na tých miestach, kde je maska, čo nechcem. Ale tu robím to, že kde sa to nachádza? Tu, previesť masku na výber. Teraz to chvíľu bude šrotovať, pretože je to netriviálna operácia, plus tá snímka má 750 MB, ale po nejakej chvíli to funguje. Teraz si dám zakázať masku vrstvy a dám si, odkliknem si úpravu vrstvy a odkliknem si zobrazenie vrstvy a zobraz mi to pôvodný obrázok.
po chvíli, keď to ten notebook prežije. On to ešte úplne neprežil, ale už mu teraz môžem povedať, že jedna z vecí je, že tá maska býva zvyčajne akoby ostrá, to znamená, že tam má ostré hrany, takže ja dávam väčšinou zjemniť. Takých 50 pixelov je úplne v pohode zjemnenie. Takže on sa teraz pokusí tú masku zjemniť. Tak, a sme doma. Tak, takže to, čo je tu, no možno som tých 50 pixelov bolo veľa. To vrátim naspäť, dúfam, že mi to notebook odpustí. Pretože ho to teraz bude chvíľu bolieť. A ja dám zjemniť, povedzme, iba to je výber, zjemniť a povedzme, že 10 pixelov. Tak, už je to niečo lepšie. Takže teraz vlastne mám vybraté iba to pozadie a tie hmotiny samotné mám akože zachovalé. Ešte môžem dať trošku, že výber. A, nechám to tak. A teraz, keďže mám vybraté pozadie, tak si dám sítosť. A sítosť stiahnem, povedzme tak, kľudne na štvrtinu. Prečo nie? A dám OK. Dám výber, invertovať, teraz zase si vyberiem iba tie hmloviny a pozadie nechám tak. A dám farby a sítosť vytiahnem, akože nie zasa do závratných výšin, tu na veľmi nie, povedzme o štvrtinu. A teraz keď si zruším výber, aby mi to tu celé neblikalo, tak vidíte, že tá snímka je akoby o niečo krajšia v tom, že to pozadie je viac, akoby, že ono je akoby rovnako svetlé, ale nie sú tam farby, ktoré ma rušili, zatiaľ čo samotné tie hmloviny sú o niečo farebnejšie. Takže týmto akoby oklamete to typické, že keď bežne na fotke dáte zvýšiť sítosť, tak vám zvýši sítosť aj toho pozadia a ten šum je strašne vyskakujúci do popredia. Takže v tomto prípade som proste zrušil šum pozadia a zvýšil som, znížil som šum pozadia, ale nie je tak badateľný pre oko a trošku som skrášil tie hmloviny, tým sú akoby farebnejšie. Otázka je, že nakoľko chcete farebné tie hmloviny. Môžete to akoby aj prehnať v nejakom zmysle, že by som mohol dať kľudne sítosť takúto a tie hmloviny budú vyzerať takto farebne, čo ale no, to je asi dosť bijúce do očí. Takže ja mám radšej kľudne akoby radšej budem mať vyblednutejšie farby, ako by mi to malo príliš byť do očí. Ďalšia vec, čo môžem urobiť, je, že a čo akoby, že toto je úžasná vec, že ja si opäť dám invertovať ten výber, že mám vybraté iba pozadie a hmloviny nemám vybraté. A teraz dám aplikovať akoby to odstránenie šumu. To nájdem vo vylepšení, odstránenie šumu a kľudne môžem dať značne silné odstránenie šumu, pretože to, čo mi robil Cyril, je, že on sa mi snažil odstrániť šum všade. To znamená, že aj v tej hmlovine. Ale on v tej hmlovine veľmi ťažko rozoznáva, čo je šum a čo nie je šum. Ale keď ja mu poviem, že tieto oblasti mi nechaj tak a odstráň šum iba tuna, tak jemu sa to akoby rozbí následne lepšie. A už mi tak akoby nepokazí samotné tie hmloviny. Takže teraz on to už chcel a môžem vlastne urobiť akoby také agresívnejšie odstránenie toho šumu. Takže teraz som dal silu 8 z 10, on to celé teda nejak prešiel a dám OK. Dám výber nič. A môžeme si všimnúť, ako tá snímka vyzerá teraz. Ešte teda presu tu ju uložím, aby som mal vždy zálohu. No a teraz vidím, že to pozadie akoby menej farebné, ako tá hmlovina. Ako tá hmlovina je šumivejšia, to je vidíš, že tu je ako značný šum. Že tu vidíte šum na tých slabších častiach hmloviny. Tu už taký šum nie je. Že akoby tá hmlovina je šumivejšia, ale zase vám to až tak nevadí, lebo akoby ten šum nejak tak kolektívne vytvára obrázok tej hmloviny. OK, to nie je nič. Ale tým, že nie je pozadie, tak vám to tak akože nebije do očí. A to tak, že toto je väčšinou stav, kde končím, že akoby, že teraz si proste tú snímku viem uložiť. A ešte to je taká, GIMP je taká sranda, že keď chcete uložiť
ten obrázok ako PNGčko, tak nesmie mať žiadnu masku na sebou, to urobí strašnú robí to zlý obrázok. Teda tam odstrániť masku vrstvy a tam exportovať ako PNGčko, povedzme. Ako nikdy neukázajte do JPEGu. Nikdy v astronomii za žiadnych okolností neukázajte do JPEGu veľký špatný. Keď už chcete aspoň, že keď na tých snímkach pracujete, tak ukladáte väčšinou ako FITS alebo ako TIFF snímky. Iba tieto dvojice, iba táto dvojica. Keď už robíte akoby ten finálny export, že chcete akoby vidieť, ako tá snímka bude vyzerať, povedzme, na Facebooku alebo u vás na mobile alebo niečo, tak exportujte ako PNG. Ale nikdy nie JPEG, proste nikdy. Takže vyexportujem takové PNGčko. Áno, exportovať. On to chvíľu chrúme. Preto tá snímka má teraz 1,6 GB. Teraz keď sa na ňu pozriem, kde sa nachádza moje PNGčko, tak sa nachádza tu. A teraz keď sa pozriete, ja si to nakloním, aby som to tiež lepšie videl, tak napravo je moja pôvodná snímka, jedna jediná snímka z fotoaparátu a naľavo je moja spracovaná snímka. Podotýkam, že toto je iba z 10 snímkov. Že bežne urobíte 30, 40, 50 snímkov a čím viac, tak tým lepšie, akože áno, proste klasika. No, neplatí to nekonečne veľa, akože, že keď máte 100 snímkov, tak nie je takový zrazu 10 krát lepšie. Áno, teraz je celkom vtipné, že keď máte 100 snímkov, tak to nie je 10 krát lepšie, ako keď máte 10 snímkov, ale iba 3 krát lepšie. To je ako kvôli tomu, ako tá matematika funguje. Ale keď si napríklad pozrieme nejaké detaily, tak tu sa mi zrazu ukazujú časti tej hmloviny, ktoré som tu úplne nevidel. A vo akoby tých pravých farbách, tu je to celé červené, tu proste vidím tie pravé farby, dá sa tvať. Tu je akoby nejaký ten svetlo toho pozadia, tu proste som znížil akoby jas toho pozadia. Môžem si robiť úplné približenie a opäť sa môžem pýtať, že kde vidno viac detailov, alebo že kde mi čo prehlušuje. Napríklad tu vidím, že tie hviezdy sú akoby príliš jasné a veľké, že mi to mierne prehlušuje. Tu som akoby zmenšil tie hviezdy vo výsledku. To si asi nejak takto. Možno napríklad, že tu je táto štruktúra výraznejšia ako na vrchu. Tu napríklad už vidno aj ten spodok tej štruktúry, alebo vidno túto štruktúru viac ako tu. Ale napríklad určite vidím, že tu je menej šumu ako tu. Tu je proste jasne viditeľné, úplne celé to prekryté nejakým šumom, tu je vlastne odstranený. A ešte keď skúsim rýchlo nájsť, ako to vyzerá, keď som to spracoval akoby plne, akoby, že pár hodín som sa na tom trápil. Skúsim to rýchlo nájsť. Ja tu asi môžem mať výsledné snímky. Áno, tu som napríklad išiel potom, aby som mal jasné tieto štruktúry stĺpov stvorenia. Čiže tu som proste chcel presne iba to, že nezaujíma ma akoby toto okolie úplne, že toto keď vidíte, že akoby niečo v nejakom zmysle akoby prehnanie ako kontrastné, že proste to je brutálny kontrast, tu je akoby prirodzenejšie napojenie na oblohu, ale tu som práve chcel mať akoby veľké približenie a mať akoby výrazné tieto štruktúry. Takže vidíte, že tu naproste fakt vidno nádherne kontrastne celý ten oblúk a celý tento stĺp stvorenia. Keď sa napríklad pozriem na tú časť, kde je omega, tak tu mi išlo práve o to mať akoby o niečo prirodzenejšiu fotku, ale nemať akoby, že to som napríklad išiel potom, aby tá fotka bola pekná na to, že aby som mal nejak jasné tieto štruktúry, ktoré sa tu nachádzajú, také ten pavučinové. Tu ešte úplne nie sú tak výrazné, akože tieto fotky sa už o niečo viac podobajú, ale vidíte, že táto napravo, tá, ktorú som spracoval zo 50 alebo 60 snímkov, tak je jasnejšia, alebo ostrejšia. To je kvôli tomu, že vlastne čím viac snímkov, tak tým viac potlačam šumy, ktoré vlastne tú snímku nejak rozmazávajú.
mám tu aký nejaký medzivýsledok, myslím. A to je zlý medzivýsledok. To je nejaký medzivýsledok, akože toto nie je určite výsledná fotka. Ale vlastne, ale hej, to je zlý medzivýsledok. OK, takže došli sme takže po hodine a pol práce sme došli k jednému snímku. A to sme pracovali iba so celkovo 40 snímkami. Bežne sa dá pracovať s 300 niečo snímkami. Žiadne otázky zatiaľ. Napadá mi ešte čo k tomu dodať. Asi nič, proste, že toto je akoby taký klasický postup, ktorým proste urobíte nejak ako slušne vyzerajúcu fotku nejakého vesmírneho telesa. Podotýkam ale, že ten postup, ktorý ukazujem, je aplikovateľný na hmloviny, galaxie, planetárne hmloviny, eventuálne ešte hviezd dokopy, a napríklad už nie na planéty alebo slnko. Tam už tie postupy sa nejak mierne líšia. Aj na mesiac sa vlastne líšia. Akože už na nejaké celisté objekty, ako typu, že slnko, mesiac, planéty, tam už je ten postup iný. A OK, sú nejaké otázky medzičas. Rozmýšľam, že či to ešte nejak natiahneme na to, aby sme si aspoň povedali, čo sa deje v tejto časti, v tom pre-processingu. Možno to iba objasním, aby to bolo jasné a nebudeme to prechádzať, lebo to prechádzanie akoby nie je zdĺhavé. Ale to, čo sa tam deje je, teraz si túto fotku, ja ten Sirius hodím teraz a otvorím ho znovu. Opäť si otvorím ten môj priečok, kde pracujem. Kým to dlho trvá. Workshop. Open. Ja si tu hodím jednu light snímku, tu si strečne, aby som ju videl. To je takový tá pôvodná snímka. Ja si tu hodím napríklad jednu dark snímku. Yes, open. Keď si ju strečnem, tak práve vidíte, ako vyzerá tá temná snímka. Ako vyzerá ten šum. Dám si tú bias snímku. Yes, open. A vidím, že je tu ten šum, ale aký menej výrazný. A asi bude najlepšie výrazný práve ten flat. Keď sa mu tam hodím. Áno, a vidíte, že teraz ako má strečnutý, že ho má nejakým spôsobom natiahnutý, tak vidíte, že predsa tie rohy majú inú svetelnosť, ako inak svietia ako ten stred. A zároveň tu je nejaká špinka. Tu vidíte vlastne nejaký krúžok, to je vlastne nejaká špina na snímači. A to, čo ja vlastne robím, ale to, čo robí ten Sirius v tomto skripte je, že on si takto pripraví všetky 4 druhy snímkov a potom robí to, že on odčíta konmerko, keď odčítavate 3 ako 2 od 3 a máte 1, tak on vlastne zoberie tú snímku, ten light, a odčíta od neho ten temný snímok, ten dark, a odčíta od toho ten bias snímok, pretože vlastne tie šumy sú ako nejaký prídavok navyše. To je ako nejaké navýšenie proste tých snímkov. A potom to celé, akože je to taká sa, on ten snímok výsledný vydelí tým snímkom flat. Že vlastne akoby, tým, že to vydelím, tak to nejak akoby normalizujem, že nejak vyrovnám vlastne, akoby, že akoby ste mali prehnutý kus plechu a vy ho narovnáte. Akože to je to vydelenie. Čo ešte vlastne, ešte som jednu vec zabudol, ešte predtým vlastne akoby, ja to neviem akoby, že zoberiem jeden dark a odčítam ho od jedného lightu. Ja to robím tak, že zoberiem všetky darky a spojím ich dokopy. Že vlastne akoby ste, predstavte si, že tie snímky sú akoby na nejakej polopriehľadnej fólii a všetky tieto fólie naukladám na seba. To je vlastne práve to, čo sa to, čo sa volá stacking. Vlastne stacking v angličtine akoby naskladanie, vlastne to, čo urobím. Ja zoberiem tie snímky a ich uložím na seba a potom sa pozriem pixel po pixeli cez všetky tie snímky a urobím priemer. Priemer, akože urobím priemer v zmysle, akoby, že niečo s tým urobím, že mám tam na každom pixeli 10, 20, 30 hodnot a urobím nejakú jednu hodnotu, ktorá ich reprezentuje. Historicky sa najčastejšie používa priemer, alebo taká jednoduchá metóda,
v súčasnosti v tom Cyrille sú nejaké o mnoho keby geniálnejšie metódy, ako napríklad, že priemer, ale s nejakým odmietaním niektorých snímkov. A najpokročilejší systém je tento, Winsora Sigma Clipping, ktorý funguje strašne štipne a ja úplne neviem, nakoľko sa do toho zabrdať na poslednú chvíľu. Ale tak my ukážeme si to, však vy to pochopíte, vy ste múdri. Mám potom nejaký pekný graf. Dúfam, že ma nezradí internet. A počkaj, sú to otázky. Hej, som si nevšimol, že tam sú otázky, sorry. Keby to niekto prehnal, dal by tam napríklad niekoľko tisíc snímkov, nepomôže si. Akože ten čas, ktorý na tom strávi, aby tých niekoľko tisíc snímkov urobil a ten čas toho počítača, ktorý tých niekoľko tisíc snímkov si spracoval, tak to bude stať toľko veľa času, že si tým fakt nepomôže. Akože. Je tam... Neviem, na koľko to ukážem. No ide o to, že existuje... Ja teraz budem písať do zbierky úloh z olympiády. Ja to plno vymažem z tej zbierky, len nemám rýchlo kde písať. Ale existuje nejaký faktor, ktorý sa volá S deleno N a toto celé je ako nejaké číslo. A ono hovorí akože o nejakej kvalite tej snímky. A toto tu je akoby približne rovné odmocnenie z počtu no to napíšem ako malé n. Toto je kvalita. A toto je počet snímkov. A keď si zoberiete, že napríklad mám 10 snímkov, takže pre n rovné 10, je to vlastne odmocnina z 10, čo je niečo ako 3,2. Takže moja kvalita od toho obrázku je 3,2. A keď mám n rovné 1000, bude tu ešte jasné, ale poďme, že dám n rovné 100, tak moja kvalita snímku je niečo ako 10. A keď dám n rovné 1000, tak to je niečo ako 30. To znamená, že áno, 100 snímkov je ešte také, čo typicky urobíte, že toto je akoby typicky, čo robíte. Toto je akoby fakt iba na ukážku, sme mali 10 snímkov. A keď chcete akoby len 3-krát zlepšiť ten obrazok, len 3-krát ho chcete zlepšiť, tak musíte urobiť 10-krát toľko práce. Takže akoby, že sa vám to neoplatí. V nejakom momente sa vám to proste prestane oplácať. Takže preto typicky sa fakt nejde viac ako nad 200 snímkov možno. Ako 200 je už fakt, že značné množstvo. To sa to neoplatí. Jednoducho akoby o mnoho lepšiu zásluhu urobíte sebe aj proste okolí, keď pôjdete na iný objekt. Proste akoby, že veľmi je lepšie urobiť povedzme 10 objektov s kvalitou 10, ako iných, rôznych proste, môžete fotiť galaxiu, hmlovinu, všetko možné, ako mať jeden objekt s kvalitou 30. Že akoby aspoň mne to tak príde a všetci tak akože, že je to lepšie, že to sa fakt už neoplatí takéto extrémy robiť. Pozrime, či mi našlo nejaký graf. Á, našlo mi. Super, presne čo takéto som chcel. Možno ešte toto je lepšie. No, tyja. Hrúza tento internet. Hrúza. Super, sme tu. Tak. Predstavte si, že máme tie fólie s tým temným snímkom nad sebou a pozriem sa na prvý pixel. Tak, toto je aký úroveň toho plátu, alebo že nejaké poradie toho plátu, tej fólie. A toto je
jas toho jednoho pixelu, na ktorý sa pozerám. A on typicky môže vyzerať nejak takto, ako sú tieto modré bodky. A ja viem, že ale v skutočnosti by to mala byť ako jedna hodnota, alebo prečo by sa tá hodnota ako mala meniť v priebehu času. Takže áno, môže sa meniť, ale akoby beriem, že sa nemení, že akoby tie deje na nebi sú akoby tak pomalé, že sa nemení. Takže ja viem, že akoby tu máme iba jedna konkrétna hodnota, proste niekde v strede, teraz zodpovedá akoby najlepšie zodpovedá tomu, čo ten pixel má reprezentovať. Ale skôr si tie pixely ako majú rôzny jas. No a práve tieto systémy akože average stacking with rejection, alebo že nejaké priemerovanie s odmietaním, a práve tento Winsorized Sigma Clipping je o tom, že on zoberie všetky tieto hodnoty a urobí z nich priemer. A potom oreže tie posledné hodnoty, že túto hodnotu a túto hodnotu nie že zahodí, ale on povie, že táto hodnota bude rovná tejto a táto hodnota bude rovná tejto. Že poslednú dá rovnú predposlednej a prvú dá rovnú druhej. A on znovu urobí priemer a pozerá sa, či sa to mení, ten priemer. Ak sa ten priemer výrazne zmenil, tak to znamená, že tak to už nechá a pokračuje ďalej, že obe tieto dva body dá rovné tomuto bodu a tieto dva body dá rovné tomu. A opäť sa pozrie na to, či sa ten priemer zmenil. A ak áno, tak pokračuje ďalej a ak nie, tak povie, že OK, alebo že ak sa nezmenil príliš výrazne, tak povie, že OK, to je moja stredná hodnota, alebo nejaká tá moja priemerná hodnota a pokračuje na ďalší pixel. Preto ináč tie systémy fungujú tak, akože preto to počítanie funguje tak pomale. Vlastne máte jeden snímok má povedzme pár miliónov pixelov, máte tých snímkov povedzme 100, takže to je proste stovky miliónov pixelov a vlastne na každom pixeli robí takúto matematiku. Proste priemeruje, odratáva, zarovnáva proste, preto to trvá. No a takto vlastne toto urobíte pre darky, pre biasy, aj pre flaty a máte akoby, že vy dostanete 3 snímky, dostanete tzv. Master dark, takový nejaký majstrovský, alebo taký ten ako reprezentujúci ten akoby najpravdivejší dark snímok, ten najpravdivejší bias snímok a najpravdivejší flat snímok. A potom zoberiete tie vaše snímky toho objektu, tie lighty, a od každého tohto snímku toho lightu odčítate ten master dark a master bias a vydelíte to tým master flatom. To je tá matematika, ktorú urobí za vás ten počítač. Vy mu len poviete, že toto je to je práve tu kalibrácia. Vy mu poviete, že urob kalibráciu na mojich snímkoch a použij tento bias, ktorý ti zadám, tento dark, ktorý ti zadám a tento flat, ktorý ti zadám. On keď to urobí, tak vlastne získate všetky tie vaše lighty zrazu budú opravené od tieto šumy. Následne vy chcete tieto tieto light snímky spojiť, takže ich chcete nejakým spôsobom priemerovať. Tam je ale strana v tom, že ale tam je už nejaký objekt, to je aký reálny objekt na oblohe, že to už nie je chyba snímača. Takže vy musíte urobiť tzv. Registration, alebo registráciu tých snímkov. Nie je to, že by ste ich niekde hlasili do súťaže, je to o tom, že vy vlastne zarovnáte tie snímky tak, ako by mali byť. Pretože hoci ako máte presnú aparatúru, tak nikdy tie hviezdy ani tie objekty nie sú presne na sebe. Vždy sa ten snímač trošku môže pohnúť, vždy tá optika trošku to posunie, vždy sa tá montáž nie presne nasmeruje a podobne. Takže vy urobíte tento registration, kedy on to robí tým štýlom, že on nájde nejaké najjasnejšie hviezdy na snímku a snaží sa zarovnať tie najjasnejšie hviezdy na tých snímkoch nad seba. Keď to urobí, tak vlastne skončíte s nejakými snímkami, že máte fólie, a vy tie fólie dáte presne na seba, ale každú trošku posuniete tak, aby tie obrázky na tých fóliách boli presne nad sebou. A keď to urobíte, tak opäť použite stacking, to znamená, že vlastne opäť spriemerujete všetky tie pixely tým istým spôsobom, ako sme si rozprávali predtým. A tak vlastne dostanete ten výsledok, s ktorým sme následne pracovali. A to je de facto všetko, čo asi k tomu je. Takže toto tu je nejaký postup, ktorý je asi najlepšie, že keď si otvoríte, no toto už nemám otvorené, ale ja vám to pošlem, že ako je tento postup, ako to robiť ručne, celý tento sequence calibration registration stacking je ako popísaný v takom návode, alebo urobíte to, že dáte skript proste, bo ako to je niečo, čo vy viete tam nejaké veci ako opraviť, viete si nastaviť nejaké veci, ale tie až tak neovplyvňujú tú kvalitu toho snímku, že tak ako to robí ten skript je vlastne na 95% vždy dostatočné. A vás zaujíma, ako je to spracovanie až po tom. Ale ak vás to zaujíma, tak si to môžete vyskúšať.
Dobre, to je akoby, že od mňa všetko. Sorry, že som došiel asi akoby neskôr. Trošku aj teraz naťahujeme, ale ak sú otázky, tak kľudne sa ešte pýtajte. Ja možno zastavím už nahrávanie.